Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána nášho Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia a sestry, keď teraz hovoríme o Božom kráľovstve, tak azda by bolo najlepšie nazrieť do Ježišových podobenstiev, lebo on povedal strašne veľa podobenstiev o tom, aké je Božie kráľovstvo. A tak v Markovom evanjeliu v 4. kapitole čítame nasledovne. Ďalej povedal, s Božím kráľovstvom je to tak, ako keď človek zaseje zrno do zeme. Či spí, alebo bdie, vodne i v noci zrno klíči a rastie. Ani sám nevie ako. Zem sama od seba prináša úrodu. Najprv steblo, potom klas a nakoniec plno zrn v klase. Keď potom vydá úrodu, hneď priloží kosák, lebo nastala žatva. A pokračoval, k čomu prirovnáme Božie kráľovstvo, alebo akým podobenstvom ho znázorníme? Je ako horčičné zrnko, ktoré je po zasiati do zeme najmenšie zo všetkých semienok na zemi. Ale zasiate vzíde a býva mohutnejšie ako všetky iné rastliny a vyháňa také veľké konáre, že v jeho tieni môžu hniezdiť nebeské vtáky. A mnohými podobenstvami im vravel slovo podľa toho, ako boli schopní počúvať. Bez podobenstva im ani nehovoril, ale svojim učeníkom o samote všetko vysvetľoval. Amen. Toľko je slovo písma svätého. Milí priatelia, zamerajme sa teraz na záver týchto slov. Čítame tam, že bez podobenstva im ani nehovoril, ale svojim učeníkom o samote všetko vysvetľoval. Ako to na vás pôsobí? Keď som to čítal, tak ja som si uvedomil takú prvú myšlienku, ktorá mi napadla, že toto neznie evangelizačné. Im rozpráva v podobenstvách, ale potom tu je taká VIP skupinka učeníkov, ktorým to aj vysvetľuje. A keď si pozriete v Biblii Markovo evanjelium, 4. kapitolu, tam má nadpis, že Ježiš učí v podobenstvách. Prvé podobenstvo, ktoré povedali, je to najznámejšie jazda. Viete o čom? O rozsievačovi a štvorakej pôde. A potom hneď tam nasleduje aj vysvetlenie. A potom tam Marek seká tie podobenstva jedno za druhým, koľvek vysvetlení, až zrazu príde takáto veta, že vysvetloval to iba učeníkom, ostatným nie. Neviem, ako to na vás pôsobí. Mne to príde také, že to je trošku mimo kontext. Že veď predsa aj Ježiš chce zachrániť svet. Prečo potom nehovorí jasne? Prečo nehovorí tak, aby mu všetci rozumeli? Lebo, viete, bol tam ľudí, ktorí ho počúva a tak teda rôzni ľudia môžu to podobenstvo pochopiť rôzne. Keďže to je podobenstvo, tu nejakým spôsobom skryté, ja si pamätám na podobenstvo o nespravodlivom šafárovi. Poznáte ho? Že jeden pán má šafára a toho potom obviňujú, že kradne, tak ten pán sa chystá ho prepustiť a tesne predtým ten šafár, správca, hej po našom, si zavolá všetkých dlžníkov toho pána a manipuluje tam tie dlžné úpisy. Ty si dlžný 100 kôrov pšenice, tak rýchlo zadni si toto preškrtneme a napíšeme 80. A ty si dlžný nejaký olej, tak napíšeme menej. A potom je tam, že a pochválil pán tohto šafára. A že keď som bol kaplánom v Novom Meste nad Volou, sa ma potom jedna pani na britskej hodine spýtala, že pán farár za čo ho chváli? Za to, že klamal a kradol? Prečo ho pochválil? Čiže rôzni ľudia si môžu z toho podobenstva zobrať rôzne myšlienky, rôzne veci, môžu to pochopiť rôzne. Avšak ja som presvedčený o tom, musíme si uvedomiť, že podobenstvo nie je hádanka. Pán Ježiš to nehovoril preto, aby sme nejakým spôsobom hádali, že čo z toho si zobrať, ako tomu rozumieť a čo si mám odniesť teraz domov. Lebo ono sa môže stať, že dopadneme ako ten príklad, čo som spomínal, že budeme sa tešiť z toho, že Pán Ježiš chváli šafára za to, že kradol a podvádzal. No, áno, my vnímame podobenstvo ako takú trefnú ilustráciu a ak si všimnete tie podobenstva, čo sme dneska čítali, ešte aj to, čo som spomínal už o štvorakej pôde, je to veľmi trefné v tom zmysle, že väčšina z tých poslucháčov, ktorí tam asi stáli pri Pánovi Ježišovi, mali s tým skúsenosti, že boli to ľudia, ktorí pracovali s tou zemou a žili z úrody, ktorú im tá zem dala. Čiže to, že zasievajú semienka a ako zasievajú tie semienka, presne tomu rozumeli. Mali s tým osobnú skúsenosť, nie jednu, a teda vedeli, o čom ten Pán Ježiš hovorí. Čiže my to vnímame, áno, ako veľmi trefnú ilustráciu. Keď Pán Ježiš hovorí napríklad podobenstvo o sieti, ktorá je spustená do mora,
tak tomu možno rozumel Šimon Peter, možno tomu rozumeli Jakub a Ján, o ktorých teda máme potvrdené, že isto boli rybári a mali tam nejakú firmu spoločnú, nejakú SRčku, Peter, Jakub a Ján. A ostatní tí učeníci, napríklad taký Matúš, ktorý bol daniarom, tak ten asi veľmi o sieti a rybách asi veľmi nie. Hej, ale toto semienka v pôde, to s tým majú skúsenosť všetci. Avšak ja som presvedčený, že Markovi, keď to písal, že mu ide o viac. Totiž toto podobenstvo, ono je svojím spôsobom súd aj milosť zároveň. Keď Pán Ježiš rozprával tie podobenstva a ľudia nerozumeli, tak povedal aj tieto slova. Keď bol potom sám a tí, čo boli okolo neho, s 12 sa ho pýtali, čo znamenajú podobenstva, povedal im, vám je dané poznať tajomstva Božieho kráľovstva, ale tým, čo sú vonku, sa všetko podáva v podobenstvách, aby len hľadeli a hľadeli, ale nevideli. Aby len počúvali a počúvali, ale nechápali. Aby sa neobrátili a nebolo im odpustené. Tuto cituje Pán Ježiš proroka Izaiáša o tom, že hľadeli, hľadeli a nevideli, počúvali a nechápali. Neobrátili sa a nebolo im odpustené. To je citát z Božieho slova, konkrétne z proroka Izaiáša. Ale aj napriek tomu, že Pán Ježiš cituje teda to, čo už bolo povedané, to stále znie dosť tvrdo. A nie preto, že by Boh nechcel zachraňovať. Tam to nie je. Tam totiž to ide o ľudské srdce. To podobenstvo odhaluje stav srdca. Áno, niekto si z toho podobenstva odnesie možno poučný príbeh o semienku. A iný v tom istom podobenstve, v tom istom príbehu stretne Boha. A nie je to podobenstvo, ktoré robí rozdiel. Ten rozdiel robí srdce. Teraz sa opäť vrátim k tej pôvodnej otázke, prečo teda Ježiš učeníkom vysvetľuje zmysel tých podobenstiev. Vďaka tomu, že to vysvetľoval, ja som rád, pretože vďaka tomu to aj my môžeme si prečítať a môžeme tomu lepšie rozumieť, lebo neviem si predstaviť, ako by to dopadlo, keby tie vysvetlenia tam neboli, ako by sme potom rozumeli tým podobenstvám. No, vysvetľuje to učeníkom nie preto, že by jazda tí učeníci boli múdrejší ako ostatní, že by to bola nejaká elita. To nie. Keď čítame pozorne evanjelia, tak si všimneme, že oni rovnako nechápu skoro nič. Pri uzdraveniach nechápu, že prečo Pán Ježiš uzdravuje, ako je to možné. Dokonca oni sami sa o to pokúsili a veľmi im to nešlo. Pri rozmnožení chleba nechápu. Pán Ježiš hovorí, máme tu 5 chlebov, 2 rybičky a Pán Ježiš hovorí, vy im dajte jesť. A oni, za 200 denárov musíme ísť nakúpiť, to sa nedá, to nejde. Oni nechápu. Potom Pán Ježiš ich berie na vrch premenenia a tam zase nechápu, Peter hovorí, dobre nám je tu, radšej tu zostaňme, už sa nevracajme tam dole, tam nás čaká iba robota, ale tu dobre nám je fajn, tu na vrchu, tu je dobre, zase, úplne mimo. Pri zatýkaní. Nechápu. Peter vyťahuje meč, šermuje tam, odtína ucho jednému sluhovi. Zase. Čiže tí učeníci boli rovnako nechápaví, ako je tí ostatní. Ale prečo práve oni majú to privilégium dopočuť sa tie vysvetlenia? Keď čítame pozorne Markovo evanjelium, tak tesne predtým, než Pán Ježiš začne rozprávať v podobenstvách, to je tá 4. kapitola, tak v 3. čítame nasledovne. Potom vystúpil na vrch a pozval k sebe tých, ktorých sa chcel, a oni prišli k nemu. Vtedy ustanovil 12, ktorých nazval apoštolmi, aby boli s ním. Aby boli s ním. A potom, to sme to už mali v tej 4. kapitole, tam čítame, že keď bol potom sám, tak tí, čo boli okolo neho, spolu s 12, že 12 boli s ním, naozaj, ako ich Pán Ježiš ustanovil za apoštolov, aby boli s ním, tak oni to aj plnili, oni boli s ním. A tuto čítame, že tí, ktorí boli s ním, okrem tých 12 sa ho pýtali, čo znamenajú podobenstva. Takže ten dôvod je, oni boli s ním. Tí ľudia, ktorí sa stretávali s Pánom Ježišom, tie davy, oni prichádzali a odchádzali. Prichádzali väčšinou vtedy, keď niečo potrebovali. Preto máme napríklad príbeh o nasytení 4 000 zástupu a potom nasytenie 5 000 zástupu. Lebo tí, ktorí sa prvýkrát najedli, tak prišli aj na druhý deň, lebo však to je dobre prísť a najesť sa bez nejakej námahy. Ale vieme, že takto nefunguje. Aj dneska hovoríme, že bez práce nie sú koláče. Čiže väčšinou tí ľudia oni prichádzali vtedy, keď niečo potrebovali od toho Pána Ježiša. Mám nejakú chorobu, nejaký problém, nejaký nedostatok, tak idem za Ježišom, on to vyrieši. A potom, keď to Pán Ježiš vyrieši, ja si idem po svojom. Avšak títo
boli s ním. Oni neodišli, oni zostali. Pýtali sa a trpezlivo čakali. A vtedy im Kristus otváral oči. A práve o tom je viera. Viera nezačína tým, že všetko viem. Viera nie je o tom, že všetkému rozumiem a už chápem, ako to je. Viera začína tým, že zostanem pri Kristovi. Oni boli s ním. A vtedy, keď aj ja zostanem pri Kristovi, tak vtedy Ježiš mení srdce. Vtedy má možnosť konať aj vo mne, keď ja zostanem pri ňom. A o tom je to podobenstvo o semienku. Čítali sme, že to semienko v pôde rastie samo. Aj samo. Áno, vieme, že vďaka Božiemu požehnaniu, ale z nášho pohľadu, áno, rastie samo. Gazda spí, nevie, nevidí, čo sa deje, ale Boh koná. A to platí aj dnes. Žiaden farár nekáže tak presvedčivo, aby obrátil človeka, ani ja nie. Aj rodičia nenaučia deti veriť v Pána Boha, nenaučia ich. Môžu mu ukázať tú svoju vieru, ale nejako ich neprinútia, ani ich to nenaučia, ani im to nejak do hlavy nenasypú. Takisto my nikoho nepresvedčíme. Môžeme slúžiť, ako chceme, tu v zbore, alebo aj mimo toho zboru, pri rôznych iných aktivitách. Môžeme slúžiť, zapájať sa, robiť dobročinné veci, ale nikoho nepresvedčíme. My iba sejeme tie semienka. Avšak Boh je ten, čo koná. Tak sme to počuli aj u proroka Ezechiela. Tam čítame vyslovene, že ja som Hospodín a ja nízky a ja som ponížil vysoký strom, vyvýšil som nízky strom. Ja som vysušil zelený strom a priviedol som k rozcvetu suchý strom. Ja, Hospodín, som povedal a ja, Hospodín, to splním. Že Boh je ten aktívny, ale na to, aby Boh mohol konať, nie je človek Boh, tak na to musí byť človek s ním. A tak rovnako ako konal Boh vtedy pri prorokovi Ezechielovi, ako konal Boh vtedy, keď Pán Ježiš rozprával tie podobenstva, tak rovnako Boh koná aj v tvojom živote. A teda si s ním a dovolíš mu to, aby Boh konal. A potom ďalej Pán Ježiš hovoril o horčičnom zrnku. Áno, ono je malé, je také možno smiešné, nepatrné, nenápadné. Rovnako ako Ježiš. Bol to v princípe nemanželský syn Jozefa a Márie, ktorý sa narodil v Betleheme len vďaka tomu, že Cisár Augustus si vymyslel nejaké sčítanie ľudu. Bo to donútilo Jozefa a Máriu, keď cestovali do Betlehema. Bol to nejaký stavbár z Nazareta. Keď sa rozprávajú spolu Filip a Natanael, že našli Mesiáša, tak tam to je vyslovene napísané, že pochybovali o tom, či môže byť z Nazareta niečo dobré? Hej, z Nazareta, čo sa bláznite? No, žiaden cisár, žiaden vojvodca, žiaden filozof. A predsa z neho vyrástlo kráľovstvo, ktoré zasahuje celý svet. Horčičné zrnko. Áno, Pán Ježiš tam hovorí o sebe. Možno sa zdá niekomu slabý, možno nepatrný, možno sa zdá na kríži porazený, ale práve tam víťazí. Keď apoštol písal svoj druhý list do Korintu, tak tam napísal vyslovene, že veď nás ženie Kristova láska. Nás, čo sme pochopili, že ak jeden zomrel za všetkých, všetci zomreli. Láska Kristova nás ženie. Prečo? Prečo nás ženie? No práve tam na kríži sa ukázalo, ako rastie to Božie kráľovstvo. A to nás svojím spôsobom ženie, alebo ťahá ku Kristovi. Nie silou, nie mečom, nie politikou, ale láskou, smrťou jedného. Kríž síce vyzeral ako koniec, ale bol to začiatok. Pretože Boh robí život aj tam, kde človek vidí smrť. Tam, kde si už na konci človeče, tak tam má Boh vždy nové dvere, nové riešenie. Boh dáva život tam, kde ty už pochybuješ, kde ty už nevidíš kam ďalej. Prečo teda Ježiš učeníkom všetko vysvetloval? S tým sme začínali s touto otázkou. Preto, lebo to Kristovo vysvetlenie, ono je viac ako len informácia.
My to možno vnímame niekedy ako informáciu, ktorú si prečítame, ale vysvetlenie od Ježiša, to je viac ako informácia. To je vzťah. Aj tí učeníci, oni najprv boli s Kristom, až potom rozumejú. Najprv sú s ním, keď si ich Pán Ježiš vyvolil, a sú s ním, až potom on rozpráva a vysvetľuje. Keď spomenieme na učeníkov z Emaus, záver Lukášovho evanjelia, tam je ten istý princíp. Oni idú, celý deň kráčajú, sú s ním a až potom rozumejú. Až potom sa im to otvára. A rovnako je to aj dnes. Biblia nie je len kniha na štúdium, aj keď je fajn, dobre je študovať ju, ale je to kniha, ktorú otvára Pán Ježiš. Na to, aby sme jej rozumeli, treba byť najprv s ním. Keď Marek písal ten príbeh, tak vtedy tam mnohí počúvali tie podobenstva Pána Ježiša. Avšak iba niekoľkým Ježiš odhalil to Božie kráľovstvo. A aký tam bol vtedy rozdiel medzi nimi? No, nebolo to vyššie, nebolo to lepšie vzdelanie, neboli to priaznivejšie okolnosti života, ale bolo to v tom, že oni boli s ním. A tak čo my? Chceme aj my iba počúvať múdre a pekné príbehy? Alebo chceme zažiť Krista a zostať s ním? Amen.